Tým, že útočíme na svojho brata, hoci útok vnímame ako oprávnený, opäť doslova útočíme na seba, pretože náš brat sme my sami. Aj v odlúčení je myseľ jedným. Každý, koho vidíme, je našou súčasťou, tak ako sme my súčasťou jeho. Jednota synovstva sa nemôže stratiť, hoci sa v zmysle vytratilo jej uvedomovanie. Nemôžeme byť šťastní, keď nevieme, kto sme a aký je náš cieľ. Boh nám dal účel, funkciu a pokiaľ ju nebudeme plniť, šťastie nám bude unikať. Šťastie nie je výsledkom vonkajších podmienok, úspechov alebo pôžitkov akéhokoľvek druhu. Obmedzené uspokojenie, ktoré nám takéto veci môžu priniesť, nemôže trvať dlho ani nám nedá hlboký pocit naplnenia. Všetky veci tohto sveta prichádzajú a odchádzajú v nepretržitém sprievode neustále sa meniacich zjavov a podmienok. V jednom okamihu sú tu a v druhom už nie. Šťastie pochádza z ja, z Krista, z nášho prirodzeného stavu, ako nás stvoril Boh. Ako súčasť pravdy neprichádza a neodchádza, ani nezávisí od meniacich sa okolností. Čo je pravdivé vždy a neovplyvňuje to žiadna zmena. Sme šťastní bez dôvodu. Šťastie nepotrebuje dôvod. Jednoducho je. Na tomto svete nikdy nenájdeme šťastie. Nie je tu. Aj keby sa našlo meniace sa podmienky a okolnosti, by znemožnili jeho udržanie. Šťastie môžeme nájsť len tak, že sa vydáme za hranice tohto sveta, späť k tomu, čo je pravdivé. Keď nájdeme svoje ja, Krista, svoju pravú identitu, nájdeme radosť a šťastie, ktoré sú trvalé a nepomenuteľné. Aby sme našli všetko, čo je skutočné, naša myseľ sa musí vyliečiť zo všetkého, čo nie je. Byť uzdravený znamená byť obnovený do celistvosti. Všetko, čo je obmedzené a čiastočné, musí opustiť našu najsvätejšiu myseľ, aby mohla celosť zaujať svoje právoplatné miesto. Keď vládne ilúzia, mizne pravda, pretože si môžeme vybrať jedno alebo druhé, ale nikdy nie oboje. Voľba jedného je voľbou proti druhému a stav našej mysle ukazuje, čo sme si vybrali. Radosť, pokoj a šťastie sú svedkami pravdy. Ich prítomnosť svedčí o tom, že sme si vybrali rozumnosť a rozpoznávame rozdiel medzi nerozumnosťou a láskou. V tomto rozpoznaní je začiatok našej cesty domov. Oči tela nie sú schopné vidieť pravdivo, pretože boli stvorené na to, aby videli oddelenie a rozdiel. Nikdy nemôžu vidieť celok. To, čo vidí čiastočne, nikdy nemôže vidieť ďalej za formu. Celistvosť a svetlo sú mimo formy a nie sú ňou obmedzené. Tam, kde miznú rozdiely a končí oddelenie, tam sa začína úplnosť. Práve videnie, úplne zjednotené vnímanie, je mysle, nie tela. Vidí za telo, do svetla, ktorom je všetko spojené. Prejavy formy, skreslenia spôsobené oddelením nemôžu prekážať pravému videniu ani oslabiť jeho čistotu. Vždy, keď sa budeme akoby kúpať vo svetle, naše videnie bude nerušené a jasné a budeme vidieť svetlo vo svojom bratovi. Svetlo siaha po svetle a v tomto spojení sme jedno. Je nemožné vidieť svetlo v inom človeku a nespojiť sa s ním. Svetlo, rovnako ako láska, je jedno. Nikto nie je vylúčený. Všetci sú navždy spojení v jedinom svetle. Keď myseľ znovu nadobudne svoju celistvosť, jej svetlo začne jasne žiariť a rozptýľovať temnotu sveta, až kým neuvidíme to isté svetlo, ktoré žiari všade a vo všetkom. Keď ten deň nastane, budeme sa radovať, pretože budeme vidieť skutočne.